Už si nepamätám, kedy som bol mimo nemocnice. Ešte k tomu kvôli párty. Väzenské filmy neklamali. Je super utiecť. My si zahráme zdravých ľudí. Budeme piť alkohol. Hej. Vodku s džusom, bez vodky. Toľko, že nám budú musieť zavolať taxík. A keď sa nás pýta taxikár, kam ideme, tak povieme, že ideme na oddelenie výplachu žalúdka od džusu. Jenny? Čo robíš vonku? Nemôžem. Môžeš? Okej, nemôžem. Ahoj. Ja som Oliver. Tiež by som mal byť, no. Vyzeráš lepšie ako na fotkách, čo mi Jenny posílala. Necháš nás chvíľku?